Ukážem ti za mňa 4 najlepšie Macy, ktoré má Apple aktuálne v ponuke a nebudú ťa stať obličku. Číslo 1. MacBook Neo za 699 eur. Je to absolútny kráľ budžetu. Ak potrebuješ notebook do školy, na maily, Netflix a písanie, kupovať si hocičo drahšie je vyhadzovanie peňazí. Máš tu hliníkové telo, brutálnu baterku a ticho bez ventilátora. Číslo 2. Mac Mini. Toto je najväčšia krádež v Apple ponuke. Len za 699 eur. Ak už doma máš monitor, klávesnicu a myš, za pár stoviek dostaneš čip, ktorý bez zapotenia postriha 4K video alebo spustí náročnejšie aplikácie. Je to dokonalý lacný desktop. Číslo 3. MacBook Air M4 alebo M5 za 1250 eur. Zlatá stredná cesta a notebook, ktorý je ultra tenký, má super displej a dobrý výkon. Zvládne náročnejšiu prácu, je extrémne ľahký a robí presne to isté, čo základný MacBook Pro, akurát stojí o stovky eur menej. No a číslo 4. Mac Studio M4 Max. Počkať, profesionálny Mac vo videu o šetrení? Áno. Ak si profík a potrebuješ renderovať 3D alebo veľa 4K videa, nadúpaný MacBook Pro ťa vyjde pokojne na 4 až 5 tisíc eur. Mac Studio ti dáva rovnaký, ak nie lepší hrubý výkon a lepšie chladenie za oveľa rozumnejšiu cenu.